Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A zdravím aj naše diváctvo a poslucháčstvo, ktoré zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. V bratislavskom štúdiu televízie Joj hosťuje komentátor denníka SME Peter Tkačenko a ja som Arpad Šoltes, komentátor televízie Joj a hosťujem v pražskom štúdiu Investigace.cz. Ak sa nemýlim, tento týždeň sa nemáme za čo ospravedlňovať. Ak máme, tak ja som to celkom nezachytil, tak sa neospravedlním. Ak nám nikto nepovedal, že sa máme, tak sa predsa nebudeme, ale za to sa môžeme aspoň trochu vyťahovať, ako sme prognozovali, že povzbudzovanie k strieľaniu po medveďoch napácha väčšie škody na ľudskej ako na medvedej populácii a kratulinko potom sme mali veľmi zábavný prípad, keď došlo k stretu dvoch tuším, že to boli nejakí pracovníci štátnej ochrany prírody. Ochranári to boli, myslím, hej. Tí ochranári stretli medveďa a jeden z nich začal po macovi páliť a Ejveru celkom presne trafil svojho ľudského parťáka. Čo by som aj predpokladal v podobnej situácii. Pomlčiac o tom, že krátke zbrane bežných kalibrov by medveďovi asi veľmi neublížili, ani keby ho ten človek dokázal trafiť, ale ono to naozaj nie je jednoduché trafiť krátkou zbraňou medveďa v pohybe. To tak len tak, že kiež by sa nám všetky predpovede takto rýchlo plnili, vlastne, pardon, kiež by sa moje predpovede už viac takto rýchlo neplnili, lebo tie nebývajú pozitívne. Už som sa išiel ohradiť, lebo tvoje predpovede by sa naozaj plniť zvyčajne nemuseli. Ja som si dokonca, my sme už boli v moratóriu, čiže sme ani nemohli úplne mudrovať o druhom kole prezidentských volieb, pred druhým kolom prezidentských volieb. My sme tak boli celkom optimistickí k šanciam Ivana Korčoka hneď po prvom kole, keď to pre neho vyzeralo dobre. Potom sa tá kampaň začala, teda hlavne kampaň Petra Pellegriniho sa začala nejakým spôsobom vyvíjať. A ja som si tak so svojím povestným optimizmom hovoril, že to je blbý, to sa bude líbiť. A mierne som upravil svoju vlastnú prognozu sám pre seba, ale tak dnes som mlčal, lebo už aj tak ma kameňujú, že beriem ľuďom nádej a kazím im životy svojim pesimizmom. Tak som si povedal, že počkajme si na výsledok, veď je to už len týždeň. A teda dopadlo to, ako to dopadlo, už všetci vieme. To vieme. Ja samozrejme nebudem skrývať, že môj odhad bol iný ako tvoj. Možno, že som ho trochu korigoval ku koncu, ale nie veľmi. V podstate mne to stále vychádzalo. Tisíckrát som si to prechádzal, tie svoje výpočty a Korčokové hlasy a podobne. A vychádzalo mi to, že proste malo by dostať že vysoko nad milión hlasov, povedzme 1 200 000. A že malo by to s prehľadom stačiť. Čiže z polovice... To si trafil. Áno, z polovice som to trafil. Čiže áno, tých 1 200 000 Ivan Korčok naozaj dostal. Ale asi neprezradím žiadne tajomstvo, keď poviem, že Peter Pellegrini dostal ešte o, ja neviem, 180 000 hlasov viac. To bolo podľa mňa... ale prekvapivé pre úplne všetkých, čím nechcem teda skrývať svoje prognostické zlyhanie v tomto smere, to úplne platí, ale podľa mňa takýto nárast Petra Pellegriniho, ja by som pochyboval, či v jeho vlastnom štábe také niečo mohli očakávať, lebo to si treba pozrieť naozaj, ja neviem, či on nezískal o 600 000 viac hlasov, alebo o niečo menej ako 600 000 viac hlasov, ako v tom prvom kole, čo je naozaj, to je šialený, obrovský nárast. Ja som hneď po voľbách písal, neviem, či som to tu aj rozprával, som vravel, že ak chce Peter Pellegrini vyhrať, tak musí predviesť ten výkon Miloša Zemana z roku 2018, keď porazil pána Drahoša. A sa to Petrovi Pellegrini mu podarilo. Čo je zaujímavé naozaj v mnohých rovinách, tam sa niečo zopakovalo aj z volieb 2023 parlamentných a podľa mňa to, že my vlastne, aspoň teda ja hovorím za seba, že nevieme, čo sa to tam poriadne stalo, pretože dramaticky stúpla účasť voči všetkým odhadom, aj ja neviem, či aj stávkové kancelárie mali vôbec niekde vypísaný kurz na účasť nad 60%. Podľa mňa niečo veľmi podobné sa stalo v parlamentných voľbách. A niečo na tých ľudí a tí ľudia, ktorí prišli, to hromadne hodili, ja neviem, či 70% z tých, ktorí prišli navyše voči očakávaniam.
tak to hodili Petrovi Pellegrinimu. Čiže musí existovať buď nejaká spoločenská atmosféra, alebo nejaká vrstva, nejaké vody, kam my nevidíme, kde sa niečo deje. A asi niečo zafungovalo logicky aj z tej kampane, k tomu sa asi trochu dostaneme. Ale že podľa mňa takto málo prehľadné dianie v spoločnosti, ja si nepamätám, či sme niekedy mali. A hovorím, mne sa tu na vlastne v nejakej veľkej miere kopíruje dianie z parlamentných volieb. Ja sa teraz nechcem hrať na nejakého prognostického génia. Ja som upravil svoj odhad, takže výsledok bude natoľko tesný, že sa jednoducho nedá prognozovať, že je to číre šarlatánstvo a že si môžeme hodiť mincov jedine. A ako padne, takže to bude naša prognoza. Naozaj som odhadoval veľmi, veľmi tesný výsledok. Nakoniec bola tá mobilizácia Petra Pellegriniho ešte väčšia, ako som očakával. Ale práve tu v tomto štúdiu sme včera nahrávali podcast s takým českým dátovým analytikom, ktorý sa živí stávkovaním na voľby. Michalom Sirovým, však? Áno. A on na týchto prezidentských voľbách zarobil, pretože on hovorí, že mu z dát úplne jednoznačne vychádzalo, že to vyhrá Peter Pellegrini. Možno len nemáme dostatočný odstup od témy. Asi mnohí veľmi chceli, aby to bol Ivan Korčok a nechceli, alebo možno ešte inak, nechceli vnímať realitu svojej vlastnej krajiny. Pre mňa nie je desivé to, že aký počet hlasov získal Peter Pellegrini, lebo že dobre, vyhral so solidným náskokom, gratulujem mu. Pre mňa je zaujímavé to, že akým spôsobom to urobil, že on naozaj poprel svoju vlastnú najhlbšiu ľudskú podstatu a šiel vyslovene do nejakého fašizoidného typu kampane. Veľmi sa zradikalizoval, úplne tvrdo išiel po najtemnejších pudoch v slovenskej spoločnosti a ukázalo sa, že toto je víťazná karta. A Robert Fico má absolútnu pravdu. Toto bolo referendum o jeho spôsobe vládnutia a potvrdilo volebný výsledok z parlamentných volieb. Dalo mu za pravdu, áno. Rozhodujúca väčšina slovenskej populácie chce to, čo robí Robert Fico. K tomu, vrátim sa k tomu Michalovi Sirovému. Trochu si ma prekvapil, keď si povedal, že mu jednoznačne z dát vyšlo víťazstvo Petra Pellegriniho, pretože ja jeho meno poznám, my si občas píšeme a komunikujeme spolu. A keď som po voľbách napísal, že teraz je Ivan Korčok objektívny favorit, tak sa mi ozval s tým, že toto by som červeným počiarkol, akože nesúhlasne. A nie, že teda by hovoril, že Peter Pellegrini je favorit, ale že proste je to absolútne vyrovnané, ako ty vravíš. Je to na hod mincov a hovoril do poslednej chvíle, že to môže skončiť úplne hoci, ako pokiaľ som to ja sledoval. On dáva vždycky krátučko pred alebo po zatvorení volebných miestností taký odhad svojich volieb. Teraz som mierne sa priklonil k Petrovi Pellegrinimu, ale naozaj to bolo v rovine 10%, maximálne percenta. Čiže ma prekvapuje. Možno som ho citoval nesprávne, lebo sme tu hovorili dlho o všeličom možnom, ale ja som tomu porozumel tak, že jeho peniaze šli na Petra Pellegriniho. Myslím, že tu odznelo z jeho úst, že tá nejaká dlhodobá prognoza, alebo po prvom kole, že prognozovať víťaza, že to bola naozaj alchymia a nie analytika. Ale zároveň som mal pocit, že jemu už potom, ale on vysvetlil, že on porovnával aj dáta z volieb v iných krajinách za 20 rokov a odhadoval práve ten, lebo a jemu bolo jasné, tak ako všetkým, že mobilizácia pomôže predovšetkým Petrovi Pellegrinimu. A on vychádzal z historických dát v rôznych krajinách, že za akých podmienok, kedy a v akej miere narastá volebná účasť v druhom kole volieb. A preto mu to vychádzalo, takže ten Peter Pellegrini to teda asi dá. Jemu na... Tak ono sa samozrejme dalo predpokladať a
toto nebolo ťažké uhadnúť, že účasť v druhom kole bude vyššia ako v prvom, to jednoznačne, ale niečo iné je takáto obrovská účasť. Lebo keby bola napríklad 55-56, tak podľa mňa stále by to tomu Ivanovi Korčokovi vychádzalo, ak teda predpokladám, že z tých hlasov najvyššie Peter Pellegrini bral nejakých 70-80%. Ale ešte... že kam išli peniaze, no to ja neviem, ja samozrejme nevidím na konto Michala Sirového, ale veď to nie je v rozpore, že vidíš šancu 50-50 a stavíš si napríklad na Petra Pellegriniho, lebo veď ty máš svoj odhad, hovorí 50-50 a keď ti tam vyplácajú 2,4, tak je vlastne logické, že budeš dávať tam, kde je ten kurz ako keby vychýlený z tvojho pohľadu. To neznamená, že nemôžeš prehrať, ale že štatisticky, keď to budeš takto dlhodobo robiť, tak budeš v zisku. No a potom... Tváril sa spokojne, musím povedať. Veď napokon, prečo by sa netváril spokojne, keď sa týmto živí? Úplne, no, nechcem vyťahovať z našej komunikácie, ja si viem, prečo sa tváril spokojne. My si o týchto veciach trochu píšeme. No, ja som ho včera stretol prvýkrát, čiže ja som s ním predtým nekomunikoval, ale teda mal mnohé zaujímavé postrehy. Ja keď som bol v Prahe... To už myslím, uverejnila celý podcast, dá sa to. A možno som ho naozaj zľahka nepresne citoval. Teraz tak rozmýšľam, že či on hovoril o nejakej svojej, že absolútnej istote, alebo až pri tých posledných chvíľach. Ale viem, že boli veľmi výhodné kurzy na Petra Pellegriniho ešte v čase exit polov. Teda sa hovoril Jozef Šlerka, ktorý vlastne s nami robil ten podcast, že on, tuším, tam ešte chytil nejaké posledné 3 minúty, keď mu bolo jasné naozaj, že Peter Pellegrini to vyhrá z tých modelov. Napokon on je tiež dátový človek a že ešte zostávali nejaké 3 minúty, aby sa dalo staviť na ten výhodný kurz a on práve odchádzal od večera, z večera odo mňa doma a že to ešte kde si v električke stihol po ceste. No tak vidíš, aspoň niekomu môžeme pogratulovať. No a potom, čo sa týka tej interpretácie, a to už teda ideme o krok ďalej, čo si vravel, že bolo to referendum o vláde Roberta Fica a tá, alebo aj o spôsobe, akým pôsobí vláda Roberta Fica a že na to dostala ďalší mandát, že toto je v poriadku. Ja úplne presne, teda aspoň si myslím, že viem, kam smerujú tvoje ďalšie myšlienky, ale tu na... Ja tiež to proste nevidím tak desivo. To, že oni na to dostali potvrdenie po prvom pol roku, a čo teda nie je potvrdenie, že 60-40, ani to nie je dokonca 55-45, čím nechcem hovoriť, že to nejaké super tesné, nie je, ten odstup je viditeľný. K tomu ale treba povedať, že Peter Pellegrini použil, okrem toho, čo ty si vravel, že bol ochotný zaliečať sa tým úplne najspodnejším prúdom, hoci teda tu treba povedať, že to nerobil on priamo, robil to prostredníctvom všelijakých svojich proxy kanálov, plus porušil v podstate všetky písané aj nepísané pravidlá kampane a podobne, keď sa pozrieš na tie výdavky deklarované, toto je úplne očividné, že to je smiešne, keďže Slovensko bolo oblepené jeho tvárou od západu na východ a od severu na juh. Ešte dokonca oni po voľbách si poslali peniaze na transparentný účet, čo sa proste očividne nesmie, aj keď teda sú tie peniaze zjavne v rozpore s realitou, ktorú vidíme. Spôsob, akým viedli kampaň na sociálnych sieťach zakázaným, čo napríklad robil aj minister vnútra osobne. Mohli by sme toho vymenovať naozaj veľmi veľa. Plus, samozrejme, je tam ten kamarát tomu hovorí, myslím, že bonus vládnutia alebo mocenský bonus, že proste ty, keď kandiduješ z tej pozície, že máš na svojej strane vládnu moc, tak si nejakým spôsobom vo výhode, či už legitímnej alebo nelegitímnej, napríklad, že vyplácaš štátnym zamestnancom všelijaké odmeny a tak, čo si samozrejme opozičné strany nemôžu dovoliť. Čiže toto všetko by som dodal k tomu víťazstvu v referende o vláde Roberta Fica. Plus, no to neznamená, že keď teraz to prešlo 53-47, že Robertovi Ficovi prejde vždy a všetko. Toto ja si naozaj nemyslím. Tie voľby mohli dopadnúť hoci ako inak. Naozaj, keby... Lebo toto je, vieš, my teraz
Ako je to po anglicky? No proste, že ako generáli po vojne. Vieš, že toto tak sa na to dívame a zdá sa nám, že to je jasné a teraz z toho vyplýva niečo iné. Ale ono to naozaj, tá účasť bola veľmi a bezprecedentne vysoká v tých moderných dejinách, ak si odmyslím vlastne voľbu tú prvú Schustera s Mečiarom. A naozaj tu na podľa mňa je dôležitejšie to číslo, že Ivan Korčok, čo nie je teda akože najikovanejší politik s nejakou super charizmou a tak, čo ja o ňom viem povedať veľa vecí, ale toto proste on v sebe úplne nemá, hoci sa v tej kampani výrazne polúčtil, a tých 1 200 000 to ja nepovažujem teda naozaj za zlý výsledok v skutočnosti. Tam je oveľa zaujímavejšie sú naozaj tie spodné prúdy a akým spôsobom a prečo prišli voliť, čo vlastne dneska my vôbec nevieme. Aspoň ja si myslím. Ja to hodnotím tak, že v kampani vlastne nikto neurobil chybu, každý uviedol iným spôsobom, ale každý uviedol najlepším spôsobom, akým ju sám za seba viesť mohol. Ivan Korčok vyžmýkal do posledného hlasu svoj potenciál z elektorátu. To isté urobil Peter Pellegrini celkom odlišnými metódami, jednoducho cielil na inú skupinu ľudí, takisto z nich vyžmýkal, povedzme, že do posledného hlasu všetko, čo tam bolo. Ten zvyšok spoločnosti už jednoducho nespolu rozhoduje, z akýchkoľvek dôvodov to nás nemusí zaujímať, ale tá rozhodujúca väčšina sa po tejto kampani rozhodla, ako sa rozhodla, a Peter Pellegrini má absolútne silný mandát naozaj priamo od voličov s obrovským počtom hlasov. Ak sme ho priznávali jeho predchodcom ako Andrejovi Kiskovi alebo Zuzane Čaputovej, tak ho nemôžeme uprieť ani jemu. To absolútne nie je toto, ani som nič také nechcel naznačiť. Peter Pellegrini má najsilnejší mandát od rozmýšľam od koho. No určite mal silnejšie, teda ak rátam absolútny počet hlasov alebo počet hlasov k populácii, tak samozrejme ten mandát Rudolfa Schustera, to neviem, či niekto niekedy prekoná. Ale áno, ten zisk je obrovský, tak ako som napríklad, to veľa ľudí na mňa škaredo dvíhalo obočie, keď som hovoril, že ten mandát Zuzany Čaputovej teda akože nie je v skutočnosti Boh vie čo, a oni hovorili, veď rozbila toho Ševčoviča 60-40, že áno, ale pozrime sa pri akej účasti a na absolútny počet hlasov, to proste, no, veď nemusíme si klamať do kapsy, ako hovoria kolegovia v Česku. Naopak, v prípade Petra Pellegriniho ten mandát je silný a to ja vôbec nechcem žiadnym spôsobom spochybňovať. Len vravím, že to neznamená, že teraz dostal, a že to znamená, že slovenský národ pôjde na veky verne s Robertom Ficom do jeho vysnívaného pekla na bielom koni. Ja nehovorím, že tak nemôže byť, ale že to sa nedá z tohto výsledku takto interpretovať a čítať, hoci by to napríklad Robert Fico chcel. To je pokojne možné, ale to nie je tak. Občania sú v tomto oveľa, oveľa záletnejší, ako si víťazi vždy myslia. By som len chcel pripomenúť, že veľká časť slovenského komentariátu používala práve to, že tieto prezidentské voľby budú referendum o vládnutí Roberta Fica. On sa práve na to odvolal, že OK, súhlasím s vami a teraz to láskavo pripomente, že to referendum bolo úspešné. A v tomto máš absolútnu pravdu. Ono je vždy hrozné počúvať Roberta Fica, ako rozpráva a má pravdu, ale tento raz sa to prosto dialo. Treba si uvedomiť, že v akej situácii, v akej vypätej spoločenskej situácii toto referendum prebiehalo, že mali sme tu obrovské protesty, ktoré trvali naozaj veľmi dlho. Toto mala byť ich víťazná koncovka, už nevydalo. Nakoniec to nebola, možno to bude koncovka, ale určite nie víťazná. Robert Fico už naozaj urobil mnoho vecí, ktoré sa ťažko dajú interpretovať inak ako pokus o odinštalovanie demokracie a zavedenie nejakého iného politického režimu, ktorý bude mať skôr znaky nejakej autokracie alebo autoritárskej vlády.
A napriek tomu, respektíve ani nie napriek tomu, ale práve tým ten Peter Pellegrini nakoniec dokázal mobilizovať a uspieť, pretože keď to úplne oholíme na kosť, že čo bolo témou druhého kola volieb, tak to bolo, že či sme kamoši s NATO alebo s Ruskom. O, tak tu by som naozaj úplne nesúhlasil. Tu teda platí, že my nemáme na porúdzi žiadne poriadne čísla, ale máme teda názory jeden aj druhý. A že práve týmto, že tým spôsobom vládnutia, že by to Peter Pellegrini zvíťazil, na to podľa mňa neexistujú žiadne dostupné informácie a ťažko ja tam nájdem aj nejaký logický sled. Keby som si chcel niečo nakresliť ja, tak by som mohol tiež povedať, že vlastne tá súťaž sa začínala z prevahy Pellegrini versus Korčok 60-40, ak si vezmem prieskumy, tie prieskumy vlastne trochu ako keby zvykli pomáhať alebo zamlčiavať časť hlasov z toho smeráckého alebo červeného tábora, tak to veľmi zjednoduším. To nemyslím teraz zamlčiavať, že by to úmyselne tí výskumníci zatajovali, ale že ťažko je sa k ním dostať. To je tá informačná asymetria, o ktorej som hovoril. Čiže možno, že to reálne bolo 65 versus 35 a skončilo to 53-47, to poprvé. A po druhé, podľa mňa toto v jadre nebolo o tom, že či Rusko alebo NATO a podobne to. Ani to Peter Pellegrini žiadnym spôsobom nerozprával. Podľa mňa takú emóciu on sám ani nechcel šíriť. Tie spodné kanály, to áno, ale tie urobili, ja neviem, že 5-10% percentuálnych bodov tých hlasov. To je teda môj odhad. Toto nebolo tak, že on by týmto získal 54% alebo koľko. To tak podľa mňa nie. Tie témy sú oveľa podľa mňa komplikovanejšie, farbistejšie. Ono sa krátko po voľbách veľa rozprávalo o tom, že zapôsobil ten apel na mier, respektíve strašenie vojnou. Ja som to tu asi po prvom kole sa mi zdá, že aj spomínal, že to mi trochu zatrnulo, keď to manželka o tom rozprávala, keď sme išli z tých Tatier, áno, vlastne vtedy tam bol ten billboard. A to som trochu zapochyboval, že či toto nemôže byť nebezpečné v zmysle pre Ivana Korčoka, pretože naše matky, manželky, sestry a tak ďalej z nejakých dôvodov nás majú rady a proste toto funguje. Čiže to je jedno. A druhé, a to hovorí jeden môj kamarát a v podstate som aj ja nad tým takto uvažoval. Mám v hlave taký rozpísaný článok, boh vie, či sa k tomu dokopem. Zatiaľ mám z neho v zásade len titulok a to znamená, že začína to dezolátmi. Neviem, či vieš, ja proste toto slovo konkrétne úplne nenávidím a v podstate aj spôsob, akým sa používa v debate. A skrátim to tak, že podľa mňa oveľa viac ako nejaký fenomén NATO, Západ versus Rusko, tam zapôsobilo my, občania, ktorým nadávajú do dezolátov, opíc, negramotných bulov z vidieka, ktorí sme sprostí a ešte sme takí sprostí, že sa obávame napríklad aj medveďov, kľudne to môžem aj takto zjednúšiť. Podľa mňa toto bola tiež normálne, to je úplne, že doslova vyložene škodlivé vysmievať sa tým ľuďom, že oni majú proste normálnu obavu o svoj zdravie, majetok a tak ďalej, že nedá sa o tom normálne viesť rozprava. A oni povedali, že viete čo, keď vy takto, tak my sa s vami akože nemusíme úplne celkom rozprávať. Čiže keď to zvulgarizujem, tak ako to rozprávajú všelijakí Ficovia a podobne, tak áno, bola to vzbúra proti kaviarni v zmysle to, čo oni vnímajú ako kaviareň a to, čo nazývajú tou kaviarňou a to, čo vnímajú ako spôsob, akým sa s nimi tá kaviareň akože chce rozprávať. Hej? Keď vyrazí do regiónov a hovorí im, že sú proste naozaj debilní, až polodebilní, že zažívajú kognitívnu haváriu s každou svojou voľbou a neviem, aké podobné nehoráznosti im rozprávajú. Čiže skôr toto ja vnímam ako motivátor volebný. Prepáč, dlho som rozprával.
V istom zmysle s tebou súhlasím, veď to, čo hovorí Michal Vašečka, vyzbrojený dátami, antropológ Juraj Buzalka, vyzbrojený veľmi solidnou vedeckou erudíciou, že slovenské mesto, ktoré je v podstate Bratislava staré mesto a ešte nejaké, ešte možno Ružinov a nejaké prilahlé okolie, čiže relatívne malá skupina ľudí, úplne stratilo kontakt s vidiekom, nielen v zmysle, že tam nechodia a nevedia, aké tam majú ľudia problém, ide o to, že sa nezaujímajú o tých ľudí, iba im hovoria, že sú debili a majú držať hubu. A že ten vidiek jednoducho jedného dňa vezme fakle, bydli a povraz a príde do mesta robiť poriadky a to sa v istom zmysle teraz deje, s tým súhlasím. A rovnako ako ty nemám rád slovo dezolát a spôsob jeho používania v kaviarni, len ja si autenticky nemyslím, že tí ľudia sú sprostí a nevedia, čo si vyberajú alebo čo volia. A témami kampane bolo naozaj, že Korčok ako prezident voľby a Pellegrini ako prezident mieru, toto vie ten elektorát veľmi dobre čítať, že čo to znamená v dôsledkoch a bude mu to jedno, alebo s tým dokonca súhlasí. Lebo oni rozumejú, že akého mieru sa domáha Robert Fico, že jednoducho Ukrajinci sa majú vzdať a majú sa nechať pozabíjať Rusom, lebo tak prebehne zabíjanie v pokojnej atmosfére a nebude nikoho rušiť. To nie je, že oni tomu nerozumejú. Oni to vedia a vyberajú si to. A hovorím, bude im to jedno, alebo sa im to dokonca páči. A ešte kde si za tým všetkým je samozrejme ich presvedčenie, že Rusko je neporaziteľná prírodná sila, ktorá jedného dňa cez tú Ukrajinu pretečie a dorazí k nám. A oni chcú, aby na Slovensku nemusel nikto bojovať, aby nás nezabíjali, aby sa to vrátilo k tej starej dobrej norme, keď nás budú pri najhoršom znásilňovať a my potom povieme, že to bola láska, zachováme si tým seba úctu, ale stále budeme žiť. No, toto už je interpretácia, ktorá ide z môjho pohľadu príliš ďaleko, teda okrem toho, že s ňou nesúhlasím. Ale nemáme to asi ako poriadne, čím podložím, tak to bude v tej rovine, že si ponecháme svoje názory. Akurát teda dodám, že keď hovorí, že tí občania vedia, čo si vyberajú, no tak oni zároveň, keďže nie sú polodebilní ani debilní, tak vedia, že ten prezident o tom nebude rozhodovať. Oni si tam vstupuje mnoho iných faktorov, proste to je nejaká v podstate symbolická voľba. Ty vieš, že ten prezident neotočí kormidlom zahraničnej politiky ani na jednu stranu, ani na druhú stranu, ani nepríde do Kieva alebo na pôdu Bezpečnostnej rady OSN rozhodnúť o tom, akým spôsobom sa skončí alebo neskončí vojna na Ukrajine. Volia si svojho reprezentanta. V tom najširšom zmysle Peter Pellegrini v podstate je ideálny prezidentský kandidát. On vlastne nič nehorázne alebo super kontroverzné nehovorí. Je to sympatický, pôsobiaci muž v najlepších rokoch, ktorý osvedčil schopnosť prísť do salónu oblečený, učesaný a s primeraným strniskom. Čiže v skutočnosti toto je akože najkľúčovejší dôvod, prečo dostaneš mandát a potom sa k tomu nabalia tie ďalšie drobné veci, ale ktoré teda, vďaka ktorým to preklopíš cez tých 50%, ale nerobil by som z nich akože ultimátny dôvod, prečo 53% občanov prišlo za Petrom Pellegrinim. To podľa mňa tak jednoducho nie je. Inak teda ja musím povedať, že mňa ten volebný výsledok vlastne až tak úplne nemrzel ako úplnú väčšinu, ale samozrejme, áno, priznávam, som už menej involvovaný vo výsledku. Pre mňa bol jeden z faktorov, ktorých som sa bál, že ak zvíťazí Ivan Korčok, tak bude opäť ako keby znižovať imunitnú reakciu okolitých krajín a nominálnych spojencov Slovenskej republiky, pretože si zase povedal, že veď tak nakoniec si tam zvolili liberálneho prozápadného prezidenta, možno na tom nie sú až tak zlá. Plne s tebou súhlasím. Ivan Korčok by nedokázal zvrátiť akýkoľvek vývoj plánuje Robert Fico.
mohol by mu trochu robiť zle, mohol by ho brzdiť, mohol by sa stať naozaj veľmi cenným symbolom pre prodemokratické, prozápadné sily na Slovensku. Mohol by sa ich pokúšať trochu nejakým spôsobom chrániť, mohol by byť nejakým zjednocujúcim prvkom, ale v dlhodobom horizonte by nedokázal zabrániť absolútne ničomu. Len by teda naozaj ako keby znižoval tú imunitnú reakciu, zase by sa tak všetci začali podávať falošným nádejam, že to Slovensko je na tom vlastne úplne dobré a Robert Fico je iba nejaká anomália, ktorá prejde ako taký dlhší COVID. A to si ja teda nemyslím. V tomto okamihu, tým, že naozaj aj svet vnímal, a práve asi aj z tohto dôvodu tie voľby ako nejaké symbolické referendum, tak bude tá reakcia oveľa primeranejšia, po slovensky ostrejšia a ráznejšia. Bolo inak zaujímavé, že myslím, že z Maďarska, že to bol László Kövér, ktorý už kdesi aj verejne hovoril o tom, že hovoril o spojenectve dvoch maďarských národov, mysliac tým Slovákov a Maďarov, že naozaj je jednoznačné, že Robert Fico pôjde cestou Viktora Orbána a Peter Pellegrini mu doručí ten pokoj, ktorý sľuboval. To znamená, že nebude mu pritom strpčovať život a klásť prekážky. A to som si teda 100% istý, že akékoľvek chimerické ilúzie o emancipácii Petra Pellegriniho v prezidentskom paláci sú naozaj... Mne to už príde uletené, lebo nič v minulosti Petra Pellegriniho nenasvedčuje tomu, že on je schopný sa či už ľudsky, alebo politicky emancipovať. To je náhodou super, keď dorazíme k niečomu, kde máme vlastne absolútnu zhodu, len úplne na okraj k tomu Kövérovi a potom môžeme prejsť už k nejakým ďalším témam. Ja som pozeral na to vyjadrenie tak vyjavene, že dvoch maďarských národov a potom mi napadlo, že možno, že to súvisí s problematickým prekladom niektorých termínov, že oni keď hovoria Maďarsko, tak majú na mysli aj Uhorsko, čo my rozlišujeme, ale v maďarčine je to jedno slovo, ale respektíve v drvivej väčšine jazykov je to jedno slovo, len my si to asi z nejakých psychohygienických dôvodov potrebujeme rozlišovať. On tým vlastne myslel akože dva ako keby uhorské národy, že dva národy, ktoré žili v maďarskom kráľovstve, že takto to mám chápať, alebo že nás považuje za etnických Maďarov. Teda ak vieš náhodou. Problém je v tom, že toto odlišujeme naozaj len v slovenčine. A sa aj to čeština, len... našli by sme. Len v našich hlavách sa to odlišuje, ale nie v maďarských. Pre nich sú Slováci, neviem, či na tým uvažujú v kategórii, že etnickí Maďari, pre nich sú to nejaký, je to pre nich nejaké etnikum, ktoré zhodou okolností rozpráva nejakým slovanským jazykom, ale ktoré patrí do štátu. A veď patrilo tisíc rokov. Bez pochyby, o tom nezporu. Bez pochyby. A ja si myslím, že Maďari by veľmi radi privítali späť vo Svätej ríši maďarskej aj národ slovenský, aj by ho presvedčili, že maďarský jazyk je oveľa vhodnejším nástrojom komunikácie a že prečo si nepamätať svoj folklór v univerzitnej knižnici, kde sa mu môžu venovať folkloristi a antropologovia a etnológovia. Ale že aký už je dôvod na zachovávanie nejakej takejto identity v rámci nejakého národa. A napokon tam stačilo málo po prvej svetovej vojne, že tá istá populácia by dnes sa veľmi hrdohlásila k svojmu maďarstvu a naozaj slovenský jazyk by existoval niekde v zaprašených slovníkoch na univerzitách a myslím si, že Viktor Orbán by mal na území dnešného Slovenska, keby zostalo maďarskom, obrovskú podporu. Vravím, to som len úplne na okraj. Napadlo mi, že my sme si vlastne k tým témam, lebo nejaké sme si pripravovali pred reláciou, pred nahrávaním, sme si všeličo popísali, ale vlastne sme si nenapísali také tie logické, čo z toho bude vyplývať, to znamená nejaká rekonštrukcia vlády a mocenské presúvanie škatul, rovnako osud Hlasu, pre ktorý toto bude mať asi, na ktorý to bude musieť mať pomerne veľký vplyv. Za to sme si tu napísali poznámku o utrpení celebrít, takže sa chcem spýtať, že či radšej siahneme po
vďačnejšej celebritnej téme, alebo pôjdeme k tým mocensko-strategicko-politicko-vecným? Poďme, skúsme obe. Takto tie strategicko-mocensko-politické. No, Hlas bude potrebovať nového predsedu, parlament bude potrebovať nového predsedu. Keby som si musel tipnúť, že kto bude novým šéfom Hlasu, aby som si asi tipol súčasného ministra vnútra Matúša Šutaja Eštoka. Máme ďalšiu zhodu. Dáva to logiku. A predpokladám, že ten Hlas de facto naozaj reabsorbuje Robert Fico a to nemusí to urobiť v tej forme, že Hlas zanikne a všetci jeho poslanci vstúpia do Smeru. On si ho naozaj môže nechať ako dcérskú firmu do najbližších volieb z nejakých praktických dôvodov. Že naozaj to môže mať rôzne podoby, ale nemyslím si, že Hlas dnes ešte má akúkoľvek kapacitu ísť akoukoľvek inou cestou, než tú, ktorú bude ukazovať Robert Fico. A už na jednotlivé detaily si stačí počkať, mne sa o tom ani veľmi nechce špekulovať, lebo veď na čo, toto sa bude musieť vyriešiť veľmi rýchle, aj sa to vyrieši veľmi rýchle a možno už na budúci piatok budeme presne vedieť. Takto, neviem, čo si mal na mysli, že vyriešiť sa veľmi rýchlo, to nástupníctvo v Hlase, to áno, toto sa vyrieši rýchlo a ja si myslím, nemám o tom žiadne zákulisné poriadne informácie, že to bude Matúš Šutaj Eštok, ale podľa mňa strašne veľa vyplývalo, respektíve bolo veľa vravné, keď na také jednej slávnostnej veľkolepej tlačovke, alebo ako to nazvať, Peter Pellegrini dlho rozprával v takej čiernej miestnosti zatemnenej, čo je logické ako prezidentský kandidát, a potom po ňom vystúpil už len jeden jediný človek a ten jeden jediný človek sa volal Matúš Šutaj Eštok, ktorý sa tam prihováral svojim spolustraníkom a podobne, a ja som to pochopil, že toto bolo nejaké tak symbolické odovzdanie potenciálneho nástupníka, keby to Petrovi Pellegrinimu vyšlo, čo vyšlo. No, čiže toto, áno, toto bude asi jednoduché, ak to rozhodnutie tam padne, tak potom nie je o čom, tam to bude akože konsenzuálne, nech sa páči. Len keď chcem, že tam sú aj také naozaj že logické, racionálne dôvody, že prečo by to mohol byť Matúš Šutaj Eštok, tak poprvé on nebol nejaký že odídenec zo Smeru, nejaký že z tých dominantných zradcov, ktorých vidíš, že Erik Tomáš, Denisa Saková a potom ľudia, ktorí naozaj boli dlho, a Robert Fico môže mať pocit, že za celú svoju politickú kariéru vďačili jemu a potom ho opustili. On je relatívne nová tvár a okrem toho má v rukách naozaj silový rezort. On má možno najsilnejšie postavenie v exekutíve z tejto strany, čiže minimálne tieto dva aspekty hovoria, že by naozaj bol logickou voľbou ako nový predseda strany, čo zároveň neznamená, že on bude mať stranu plne pod kontrolou, ale ako predseda mne naozaj vychádza ako logická voľba. Vravím, máme to podobne. No ale ten ďalší vývoj, to podľa mňa nie je jednoduchá a rýchla otázka, veď ten Hlas z nejakých dôvodov sa pri najmenšom v prieskumoch drží na veľmi solidných číslach. Je veľká otázka, čo s tým spraví odchod Petra Pellegriniho, lebo vlastne dôvod na existenciu strany Hlas bol v zásade jeden, to znamená, že jej zakladateľom a hlavnou tvárou bol Peter Pellegrini ako adept na predsedu vlády. Už zjavne neplatí ani jedno, čiže tá strana podľa mňa logicky bude musieť mať vážne problémy, udržať si svoju existenciu, teda právo alebo nejaké solidné volebné preferencie, ale ak sa to náhodou podarí z nejakých dôvodov, čo vravím, neviem ich pomenovať, keďže ja tam vlastne nevidím žiadne figúry, za ktorými by sa voliči tak nejak húfne mohli hrnúť, pretože áno, sú tam nejaké známe tváre, ty si spomínal Erika Tomáša alebo Denisu Sakovú, a tak oni isto mali vo voľbách 10 000 preferenčných hlasov. Som si istý, hoci som sa nepozeral pred nahrávaním. Ale to je niečo iné ako líderstvo. To proste na to, aby volili stranu, ty potrebuješ iný typ politickej osobnosti a ja tam alternatívu nevidím. Ale vravím, ak to z nejakých dôvodov bude fungovať, tak oni zase by si v tom Hlase šlápali po šťastí, keby si nešli po svoje vlastné žetóny. Vieš, že ty aj môžeš spolupracovať aj ochotne s Robertom Ficom a podobne, ale vždy je jednoducho lepšie mať svoj vlastný politický kapitál a potom
ty vieš, že sa s ním dohodneš, ale je lepšie sa dohodnúť sa tak, že tebe zostane viac. Čiže to, ako to dopadne, to bude závisieť od tohto. Ja skôr sa prikláňam k tvojmu názoru, že Hlas bude mať obrovský problém uhájiť si právo na existenciu a vlastne nejaká logická koncovka sa mi zdá naozaj toto splynutie v nejakej či už koalícii alebo naozaj nakoniec aj formálnom zjednotení so Smerom. Ale teraz ešte presne nevieme, preto tým som vlastne chcel povedať, že toto nejaký ten rok bude trvať, kým uvidíme ten vývoj. Ja si myslím, že v čase najbližších volieb bude úplne inak vyzerať mediálna scéna, to znamená, že obrovské rozsiahle časti voličov budú mať veľmi skreslený obraz reality, respektíve o nej nebudú vedieť takmer nič. SNS tu už prichádza s myšlienkou, napríklad, že prieskumné agentúry, že by mala byť nejaká štátna, plus tie, ktoré zverejňujú akékoľvek prieskumy, že by mali mať nejakú štátnu licenciu, to znamená, že ale toto je trošku asi aj posadnuto za Andreja Danka, ktorý si mýli prieskumy s nejakou voodoo, mágiou, že on si myslí, že keď ti v prieskume zverejňa, že budeš mať 50%, takže ich naozaj dostaneš, lebo ľudia si pozrú prieskum a pôjdu ti dať Hlas, lebo však v prieskume povedali, že to máš byť ty, čo je veľmi infantilný prístup k týmto veciam, ale aj to bude mať nejaké dopady celkom určite a už vidíme, že s neziskovkami sa podarí porátať normálnym byrokratickým administratívnym spôsobom, že kadejakých mimovládnych organizácií bude prudko ubúdať alebo budú musieť veľmi tvrdo pracovať na tom, aby sa nejak udržali vo verejnom živote. Čiže naozaj to uvidíme zhruba o 3,5 roka, že aká bude situácia. Je možné, že nebude ani dávať zmysel, aby Hlas kandidoval samostatne. A možno bude. To je naozaj ťažko prognozovateľné v tomto okamihu. Ale osobne ma to ani tak netrápi, lebo ja si myslím, že tu naozaj bude rozdávať karty už iba Robert Fico na veľmi dlhý čas. Že on si naozaj prispôsobí systém tak, aby boli voľby slobodné, ale už nie férové. Vieme, že toto funguje v Maďarsku. Neexistuje jediný dôvod, prečo by to na Slovensku fungovať nemalo. Prvý odkaz vlastne hneď po prezidentských voľbách, prvá tlačovka bola, kde sa postavil Robert Fico a začal útočiť na sudcov a posielať im odkazy. A teraz bude mať všetky nástroje na to, aby dostal aj súdnictvo pod svoju kontrolu, aj nejakú občiansku spoločnosť, nejaký mimovládny sektor, aj médiá, a potom už on bude vytvárať obraz reality na Slovensku a podľa toho obrazu reality budú ľudia voliť. Nemyslím si. Ja už som sa zháčil pri tom, keď si tak suverene povedal, že s tými mimovládkami sa vyrovnajú a začne ich prudko ubúdať. To sa podľa mňa nestane, sme sa o tom rozprávali minule z viacerých dôvodov, veď uvidíme, ja tiež nemám kryštálovú gulu, aby som to predvídal, ale keď si vravel, že nie je jediného dôvodu, prečo by na Slovensku to nemalo ísť ako cez kopírovací papier v porovnaní s Maďarskom, tak podľa mňa tých dôvodov existuje zhruba niečo medzi 1 a 2 triliónmi. Sú to proste iné krajiny s inými politikmi. Tieto veci sa nedajú mechanicky prenášať. Je tam mnoho odlišností. Čím nechcem povedať, že by som vedel, že to Robertovi Ficovi fungovať nebude, ale hovorím, že to nefunguje takto jednoducho. Sme iná krajina s inou sociálnou štruktúrou, proste s inými dejinami, inak sa tu politicky rozprávame. Samozrejme, niektoré nástroje sa dajú prenášať. Určite tie politické, komunikačné, vytváranie nepriateľov, veď veľa z tých vecí je starých v podstate toľko, koľko nejaká demokracia, hej, keď si sa potreboval voličov otravným spôsobom uchádzať ohlasy. Čiže toto podľa mňa nefunguje tak jednoducho. Nemá Robert Fico k dispozícii poprvé nástroj, ako zmeniť volebný systém, lebo to Viktorovi Orbánovi sa asi zhodneme. Výrazne pomáha, že tá verejná mienka sa nepretavuje do parlamentu proporčným spôsobom, ale veľmi pokriveným. Ale ono to tak v Maďarsku vlastne aj vždy bolo. Vieš, oni mali úplne od začiatku zmiešaný systém, čiže tam tá politická kultúra občanov bola naučená, že zloženie parlamentu neodráža pomerne
vôľu občanov. Na Slovensku je to presne naopak. My sme vždy mali pomerný systém, čiže budeš mať veľký problém odhliadnúť aj teda od ústavných mantinelov s tým hocičo urobiť a tak ďalej. Čiže tých prekážok je mnoho a podľa mňa teraz sa nedá povedať, že Robert Fico teraz bude 20 rokov rozdávať karty, hoci ja nerozporujem, že by chcel, ale mnohí ľudia chceli, aj v Poľsku urobil Kaczyński a jeho kamaráti spis v podstate mnoho z tých vecí, o ktorých sme sa tu ktoré si vymenoval a predsa ich napokon tí voliči vymenili, pretože ich začali hnevať a proste volič v tomto väčšinou nie je sprostý a myslím si, že nie je ani ten slovenský. Oni sa tie cykly proste striedajú a Robert Fico mi nepripadá ako taký super technológ moci a vizionár, nehovoriac o tom personálnom substráte, ktorý má okolo seba, ktorý by toto zvládol s nejakým prehľadom. Čo nevravím, že sa to nemôže podariť, ale je to oveľa náročnejšie, než len zobrať si príručku, že ako to urobil Orbán a odfajkovávať. OK. Jednému z nás dá história za pravdu. Obávam sa, že definitívneho výsledku sa nemusím dožiť, ale nevadí. Inak si tých influencerov tak odbíjal ako takú bulvárnu tému, prepač, ktorú no, sme mohli museli riešiť, ale práve pri tom včerajšom podcaste Michal povedal, že my vlastne nevieme, ale on si myslí, že pomerne veľa hlasov mohli Petrovi Pellegrinimu nahnať práve títo influencery, pretože oni majú zásah v tej skupine ľudí, ktorá bežne nutne nechodí voliť a možno si tak hovorili, že čo ja viem, však možno pôjdem, možno nepôjdem, a keď povie ich obľúbená celebrita, že choď voliť konkrétneho kandidáta, tak môžu naozaj zdvihnúť zadok z gauča a ísť voliť. Asi to už presne neodmeráme, ale on si myslí, že toto vôbec nemuselo byť bezvýznamné. A ja som sa tak zamyslel, že veď áno, vlastne on môže mať pravdu. Úplne bez pochyby, jasné. Iná vec je, čo mu nerozumiem, že prečo spôsobilo také pobúrenie, že Rytmus alebo Attila Vík alebo podobní ľudia, že podporili Petra Pellegriniho. Lebo oni sú, ani nie tak, že ľudia Petra Pellegriniho, ale oni sú naozaj cieľovka Roberta Fica. To sú ľudia, ktorí musia s Robertom Ficom súznieť. Čiže oni ho mohli naozaj autenticky podporiť z presvedčenia, že toto je dobrá voľba. A keď podporujú, že umelci a jednoducho, že ľudia z kaviárne, ktorí sú takisto verejne známi a sú v istom zmysle influenceri, len vo veľmi malých bublinkách, lebo majú oveľa menšiu cieľovku, tak im to nikto neoprieska o hlavu, že povedali, že choďte voliť Korčoka, spomeň na všetky tie fotky na Facebooku s okuliármi, bez okuliárov, volím Korčoka. Všetci to robili a mnohé verejne známe osobnosti to robili. Nikto im nepovedal zlého slova, ale potom, keď prídu nejaký MMA bitkár a reper a povedia, že choďte voliť Pellegriniho, tak je z toho hrozné pobúrenie. Mne uniká podstata, že vlastne prečo? Lebo veď dobre, oni nie sú mysliteľia, za to si ich produkty, ich cieľovka nekupuje. Naozaj oni nerobili kariéru vo filozofii ani v kvantovej fyzike. Jeden sa chodí mlátiť s inými ľuďmi, druhý si postavil vlastne imidž na nejakej forme vulgárnosti a hulváctva ako reper. A veľmi dobre mu to funguje, keďže čo od neho čakáme. Ale veď celebritný status mali už gladiátori v starovekom Ríme, teda tí najúspešnejší. A to tiež neboli žiadni filozofi ani mysliteľi a tí vyhrávali preto, lebo boli najsúrovejší a najagresívnejší v podstate. Ale toto je normálna súčasť spoločnosti a tí ľudia majú také isté právo podporiť svojho kandidáta ako ktokoľvek iný. Na druhú stranu je úplne rovnako, že naozaj že smiešne, keď sa potom oni sťažujú, že niekto, kto s nimi mal nejakú marketingovú zmluvu, povie, že
tak v poriadku, ale my nechceme naše produkty spájať s niekým, kto sa vyfarbil politicky a ukončujeme spoluprácu, lebo to je takisto legitimné. A toto takí tí bystrejší influenceri, ktorí žijú vo vyspelom svete a pôsobia tam dlhodobo, veľmi dobre vedia, že sa síce majú právo slobodne rozhodnúť, že vstúpia ako keby do politickej arény tým, že niekoho konkrétneho v politike podporia, ale veľmi dobre vedia, že tým budú strácať časť aj svojej cieľovky, aj svojich obchodných partnerov, aj svojich sponzorov, pretože oni jednoducho potrebujú predávať svoj image alebo aj svoj produkt naprieč spoločnosťou bez ohľadu na politické názory tých ľudí. Práve preto, lebo na nejakú bitku v klietke sa môže pozerať aj človek v Kysuckej krčme, aj človek v Bratislavskej kaviarni. Takisto rap môže počúvať človek v Kysuckej krčme aj v Bratislavskej kaviarni. Ak sa niekto politicky vyfarbí, tak predsa musí dopredu vedieť, že to bude prinášať aj nejaké náklady. Čiže toto je mojich 5 centov na tému influenceri a voľby. Ja budem ako obyčajne v podstate na všetko len reagovať v nejakej miere. Keď si mi vyčítal, že som takže odbil tú influencerskú tému ako nejaký bulvár, tak ja som mal na mysli, áno, tie sťažnosti, nie ich spôsob, akým mohli zapôsobiť v prezidentských voľbách. To absolútne súhlasím s kolegom Sirovým, že to naozaj mohlo byť úplne významné a priniesť napríklad Petrovi Pellegrinimu aj napríklad tých 180,000 hlasov, vďaka ktorým zvíťazil. No a potom ale, keď vravíš, že nevieš, prečo to spôsobilo také pobúrenie, že tí influenceri sa ozvali, Poprvé, ja by som to nenazval pobúrenie. Je pravda, že ja túto scénu sledujem naozaj minimálne, to znamená, keď tie mená vidím v titulkoch a podobne, tak to asi automaticky preskakujem, čiže mohlo byť niečo intenzívnejšie, ako sa mi zdalo, ale ja som to vnímal skôr ako také nadvihnuté obočie, že zaujímavé, že čo to a prečo sa to deje. A to nadvihnuté obočie a podozrievavé otázky boli preto, že títo ľudia sa politicky neprofilovali dosiaľ, že u mnohých iných, teda tých ľudí, ako ty si povedal, tak zjednodušene z kaviarne, tak tých si poznal ako politicky sa profilujúcich, že si tvoria tento typ názorov a nie len, že tvoria, ale ich aj tlmočia, tak si na to zvyknutí, môžu sa ti páčiť alebo nepáčiť, ale proste sú to ľudia, ktorí toto tlmočia. Kým na druhej strane máš ľudí, ktorí sa starajú o nejaké iné svoje veci, väčšinou najmä spôsob, akým si zaistiť obživu, a zrazu sa v nich prebudí pocit intenzívnej občianskej zodpovednosti, tak podľa mňa to je zaujímavé a samozrejme, že na to majú absolútne právo, a ako vravíš, to myslím, že nikto asi nespochybnil, nikoho to nepobúrilo, že oni by si dovolili formulovať svoj občiansky postoj, ale budilo u nich podozrenie, že práve teraz, keď občanovi Pellegrinimu horí pred voľbami za zadkom, tak sa takýmto spôsobom aktivizovali. Tam sa mi zdá, že výnimkou, nie som na to vôbec odborník, ale výnimkou môže byť trebárs Dominika Cibulková, čo ak si dobre pamätám, tak vo voľbách 2009 tuším, ona občiansky podporila Ivetu Radičovú, čiže prešla nejakým vývojom, sú nové podmienky, no tak teraz sa aj zdal ako ideálny kandidát Peter Pellegrini, absolútne v poriadku, tam podľa mňa ani sa nič poriadne nezdvihlo, že zaujímavé to bolo proste pri hentých osobnostiach. Ja naozaj nesledujem ani zápasy MMA, ani nepočúvam rap, to sú veci, ktoré ma generačne obišli, ale ešte aj jak notoricky, že nečítam bulvár ani do tej miery, ako by som možno mal, lebo občas sa aj tam objavia informácie a potom sa ku mne dostávajú neskoro alebo veľkou okľukou, ale nesledujem ho teda. Ešte aj ja viem dosť na to o Rytmusovi alebo Attilovi Vegovi, aby mi bolo úplne jasné, že oni predsa nemôžu byť voliči niečoho liberálneho. To nedáva zmysel po žiadnej stránke. A mňa podráždilo, keď ako keby začali
obviňovať z toho, že oni sa nechali kúpiť alebo zaplatiť, lebo to vôbec nemusí byť takto tupo simplexné, že niekto prišiel s igelitkou, ktoré boli nejaké eurá a povedali, že daj nejaký post niekde na Instagrame a podpor Petra Pellegriniho. Nepatrí sa to hovoriť, ale takže naša legendárna skupina Elán, kde Jožo Ráž nesmierne hrdý na to, aké obrovské množstvo nosičov oni predali do roku 1989, no neboli by ich predávali, keby nekolaborovali s vtedajším režimom. Kaja God by nikdy nedospel k tej popularite, ku ktorej dospel, keby nekolaboroval s režimom. A takýchto kolaborujúcich umelcov bolo veľmi veľa a nebolo to tak dávno, aby tým bystrejším z nich, a povedzme si, že Rytmus, tak môže sa mi nepáčiť politicky, ľudský, môže to byť, že nie je to hudba, ktorú ja počúvam, ale on je v tom, čo robí, že na absolútnom vrchole svojej vlastnej branže v rámci Slovenska. Čiže to asi nebude, že blbec, že? Lebo neviem, to by nebol tam, kde je. On asi vie takto, že trafiť do dverí, narátať do štyroch. Naozaj nepodceňujme intelekt ľudí len preto, lebo sa nám nepáči ich osobnosť, charakter alebo politický názor, alebo to, čo robia. Títo ľudia si jednoducho mohli zrátať, že teraz sa mení režim a bude výhodné byť viditeľne na jeho strane, aj obchodne výhodné. Toto mohla byť normálne vedomá investícia do budúcnosti. A aj keď teraz prídu o nejaké marketingové zmluvy, myslím si, že sa im to bude v budúcnosti rentovať, ak im teda vyjde stávka na Roberta Fica. Vravím, a to ja by som, keby som mal staviť peniaze, a ja by som ich stavil na ňoho na Slovensku, samozrejme. Vravím, pokojne tak mohlo byť. Ja im absolútne neberiem právo sa občiansky rozhodnúť, ako sa im zachce, len som reagoval na to, že prečo boli tie nadvihnuté obočia. Podľa mňa proste preto, že ak ty vravíš, že je zrejme, že nemôžu byť priaznivcami liberálno-demokratických poriadkov, alebo teda liberálnych, ak to takto poviem, tiež legit. Pravím, zaujímavé bolo, že táto ich nevôľa voči tým poriadkom sa prejavila toľkým práve v tejto chvíli. Z toho podľa mňa pramenili tie otázky. Ja som ich nekládol, čiže ja tu keby trochu hovorím za iných. Mne toto, je to vlastne mimo môjho radaru. A len dodám teda, áno, toto s tebou súhlasím v tej ďalšej časti, že je to veľmi vtipné, keď ty si vlastne postavíš svoju existenciu na nejakej extravagancii, to znamená intenzívnom prejavovaní svojich názorov, spôsobu života, tak toto poviem, hej. A potom, keď niekto povie, že dobre, to si vykonávaj, ale ja s tým nechcem mať nič spoločné, tak začnú zjapať o ja neviem, totalite a komunizme a potláčaní slobody slova. No, ono to tak nefunguje, že ty budeš proste zjapať, vykrikovať, rozprávať a ostatní majú akurát tak držať huby. Respektíve, môže sa im to nepáčiť, ale aby sa im to nepáčilo, tak aby to nikto nespoznal. No nie, sloboda slova naozaj funguje tak, že poprvé aj to, čo rozprávaš, je samozrejme obmedzené, ale ostatní na to môžu aj reagovať v rámci zákonných mantinelov. Takže toto je zaujímavé, akí sú podráždení, keď sa ich to dotkne na vlastnej koži. A trošičku premostím, trochu sa to týka aj občana Erika Kaliňáka. Myslím, že to bol on, kto zverejnil video s nejakým občanom, ktorý mu tam nadával vulgárne, škaredo a tak. To znamená tak, ako to zvyčajne si, ten slovník si nechávame medzi štyri miestnosti svojich obľúbených, štyri izby svojich obľúbených. Štyri steny svojich obľúbených občerstvovacích zariadení. A teraz z toho boli akože, vieš, zástava srdca, pridusený hlas. O Bože, čo sa to deje? Pozrite sa. Vieš, ľudia, ktorí tu proste naozaj roky, rokúce hecujú vášne, na všetkých ostatných ukazujú, že pozrite, aké ste vypadavky a neviem čo, veď k politickému životu patrí aj akože treba šokujúci, exaltovaný, excitovaný slovník, ale presne keď sa to raz okrajovo dotkne niekoho z nich, to znamená, že vynadali mi na ulici, tak teraz sú z toho akože zdesení. Mne to pripomenulo môj obľúbený film Svietáci Zdenka Podskalského. No, oni sa tam takí chlapci, oni sú to dospelí muži,
sa pobijú v univerzitnej knižnice a zatknú ich policajti komunistickí a tak, hej. A tam inžinier, architekt Antonín Skopec, ktorý je teda v skutočnosti, myslím, že fasádnik, a tak hovorí, že vy ste stále samá revolúcia a keď padne facka, tak ste hysterickí. A toto je úplne to isté, vieš, že hen tí blahovia tam proste rozprávajú o revolúciách, dovolávajú sa neviem čoho, ale potom občan použije vulgarizmus na ulici a teraz sú z toho akože zhrození. Ja teraz nehovorím, že je v poriadku chodiť po ulici a vyvreskovať na ľudí, tým menej vulgárne, tým menej sa im vyhrážať niečím, ale ako sa to hovorí, že vieš, že kto s čím zachádza, no tak na to potom, že napríklad sa mu to môže aj vrátiť. Ja by som to týmto skutočne neodbil. Možno nastal čas na coming out. Ja som ho už aj tak urobil, ale veľmi nenápadným spôsobom v priebehu tohto týždňa v podcaste ČT24. Mám už takmer 4-ročného syna, s ktorým som v Bratislave zásadne nechodil von. Aj som tu párkrát naozaj, že zatlkal, zavádzal a klamal o svojom rodinnom stave. A bolo to prakticky presne pred rokom, lebo to bolo také, že prvá krásna, slnečná, teplá jarná nedeľa a videl som na svojej dobrej žene, ako ju strašne žerie, že s nimi nejdem von, tak som vymekol a šiel. Lebo som si povedal, že veď len tu sa prejdeme po starom meste, tam sú len turisti, dáme si s malým zmrzku a vrátime sa domov. A boli sme asi 200 metrov od domu, keď si nejaký kretén odplul a začal nadávať. Pritom som viedol za ruku 3-ročné dieťa. Ešte ani nie 3-ročné v tom čase. Všetci moji inštruktori a tréneri ma veľmi dôsledne vycepovali na to, že neeskalovať, respektíve deeskalovať v prípade, že príde k fyzickému konfliktu. Najprv utekať a až keď sa nedá, tak reagovať iným spôsobom. Čiže som ho úplne normálne ignoroval. Dieťa si ho našťastie ani poriadne nevšimlo a nemusel som mu nič vysvetľovať. Ale ja som tieto verbálne útoky zažíval, keď som vyšiel na ulici, že už častejšie k nejakému došlo, ako nie. Posledný som zažil snáď týždeň alebo dva pred parlamentnými voľbami, keď som šiel s Jakubom Lužinom, sme nahrávali v jeho podcaste, som mudroval. Šli sme spolu domov a niekto tam začal vrieskať na ulici, že už čo skoro zdochneš, a keď sa ma Kubo pokúšal zastať, tak potom už aj na ňoho vrieskal, že aj on zdochne. Bol z toho dosť vykolený. Ja som na toto zvyknutý. Viem, ako s tým narábať, dokážem z toho vycúvať. V Košici, ak sa niekto chcel explicitne byť, aj tam nebol problém rýchlo vycúvať z toho obchodu a zmiznúť. Ale napriek tomu si myslím, že toto je niečo, čo by konečne mala začať riešiť polícia aktívne a účinne a súdy. Nemalo by sa to odbíjať v nejakých priestupkových konaniach. A keď teraz napádajú už aj politikov zo Smeru alebo z Hlasu, tak môžeme dúfať, že hádam Matúš Šutaj Eštok s týmto niečo urobí a že to hádam konečne začnú riešiť nediskriminačným spôsobom, že teda budú upratovať všetkých občanov, ktorí trpia pocitom, že ak ťa oni poznajú z verejného priestoru, tak to znamená, že majú právo prísť k tebe a temer fyzicky si vynucovať tvoju pozornosť, pretože oni poznajú teba. A neviem, čo iné k tomu dodať. No, ja by som teda dodal, že nenabádal žiadnu obeť tohto správania, aby reagovala v nejakom fyzickom zmysle slova, pretože to tiež ničomu nevedie. Ale ak toto nezačne riešiť štát, ktorý by mal mať monopol na násilie, tak potom bude musieť na chvíľku asi tolerovať násilie v uliciach a veď uvidíme. Dobre, asi k tomu veľa nemám, teda to som asi nejako povedal, že toto hecujú a od začiatku vždy hecovali oni, to znamená tento smerácko-agresívny tábor. To je jedno, že oni teraz ako keby je veľmi lacné povedať, že dostávajú napapať svoje vlastné medicínky, lebo veď áno, bol to Ľuboš Blaha, kto maľoval terče na iných ľudí a vystavoval ich takýmto útokom. A napriek tomu, keď sa niekde zmieni o tom, že bol so svojím dieťaťom, deťmi a niekto sa tam do neho začal navážať, pre mňa je to absolútne nepreteľné. Jednoducho, vieš, to je ten istý primitív,
ktorý nadáva mne, alebo presne taký istý primitív, ide nadávať aj Ľubošovi Blahovi, proste hyperagresívny naozaj primitív. A toho človeka už môžeš nazvať aj lúzou, aj dezolátom, lebo naozaj prekročil všetky existujúce hranice okrem ešte fyzického útoku, že na to sa možno necítil, ale možno keby mal zo 2-3 promila nôž vo vrecku, takže by sa znížil aj k tomu fyzickému útoku a raz k tomu dôjde, ak sa tomuto neučini prietrž. A z môjho pohľadu je jedno, či ide takto nadávať tebe, mne, Zuzane Čaputovej, Ľubošovi Blahovi alebo Erikovi Kaliňákovi, jednoducho toto správanie sa nemá čo hľadať v spoločnosti a treba ho normálne tvrdo eliminovať. To, že to nepatrí do spoločnosti, na tom sa asi zhodneme. Dobre, už posledná veta k tomu a možno budem zase obvinený, že to zľahčujem, čo už. Asi je kľúčové to, keď si povedal, že dostávajú napapať. To znamená, ako keby ten priebehový čas, to znamená, že sa to opakuje pravidelne, že je to nejaký systémový prvok. Čo ak by tak bolo, tak uznávam, že to je naozaj problém. Vieme o tom, že sa stalo presne raz, že niekto Erikovi Kaliňákovi vulgárne vynadal na ulici. Čiže tu som ešte opatrný, aby som z toho robil nejaký veľký spoločenský problém. Zvlášť teda, no a to už by som sa opakoval. Čiže tak toto poviem. Ak to je merateľný, viditeľný spoločenský problém, tak potom áno, tam s tebou úplne súhlasím, že treba aj tvrdo s tým niečo robiť. Ak je to nejaký jeden občan, veď na to tu máme zložky, ktoré sa tým majú zaoberať a ja teraz neviem, že či to má mať priestupkovú alebo trestnoprávnu rovinu. To som vždy opatrný pri tej trestnoprávnej, vie, že tam by muselo byť zrejmé, že sú ako keby tie vyhrážky, že môžeš mať realistický dôvod na obavy. Tak toto poviem, čo Erik Kaliňák nepôsobil tým dojmom. Vieš, to vlastne napríklad argumentoval sám Ľuboš Blaha, keď kolegyňa Jančkárova dostávala nejaké výhražky strelbou a podobne a potom u toho občana dokonca našla polícia pištol, tak on to proste zmietol zo stola, že veď to nemôžete mať u nejakého proste starého pána žiadne obavy, veď on by muche neublížil, vybavené, hotové. Čiže toto je komplikovaná téma, akože od tej myslím priestupkového deliktu proti nejakému pokojnému spolunažívaniu k trestnoprávnej rovine, kde sú oprávnené obavy o zdravie a život. Ja budem povedať anekdoticky z vlastnej skúsenosti, že keď z piatich príležitostí, keď vykročíš na ulicu trikrát, ti niekto začne nadávať, takže to je asi už celkom systémové. Asi áno. Že mňa môžu ľudia mať viac neradi ako mnohých iných, ale aj je ma ľahšie rozoznať v dave. Ale to už nie je, že raz sa stalo aj mne. A nemyslím si, že sa raz stalo Ľubošovi Blahovi, alebo že sa raz stalo Erikovi Kaliňákovi, lebo si nemyslím, že politický názor občana niečo nutne vypovedá o jeho ľudských a morálnych alebo intelektuálnych kvalitách. To môžem povedať, že vonkoncom nie. Čiže, dobre, môžem ti dať zapravdu, ale v tom prípade naozaj, veď nech konajú štátne orgány. Minister vnútra bude dosť možno čoskoro predsedom vplyvnej koaličnej strany, ale presne ako vravíš, nech konajú nediskriminačne. To znamená aj ľuďom, ktorí napríklad hovoria, že vidíš to, neviem, sme si to vôbec nenapísali, neviem, či si zachytil to vyjadrenie Roberta Fica, ktorý doslova povedal, že je také tradičné slovenské reš a rúbej do krve po šimečkovej kotrbe. Predpokladám, že mal na mysli predsedu o jednej z opozičných strán, tak áno, tu napríklad v tom prípade má tiež polícia konať, lebo ja už si ťažko viem predstaviť, dobre, viem si predstaviť, ale nie oveľa ďalej je už priame podnecovanie fyzického násilia. Toto je podľa mňa priame podnecovanie fyzického násilia. Na toto môžem povedať len, ešte inak tam je čarovné to, že naozaj použil ako keby že tú gardistickú pieseň. Neberte to prosím, ako že tvrdím, že to tak bolo. Len môj osobný pocit z Roberta Fica, odkedy sa objavil na politickej scéne a tváril sa ako mladý progresívny ľavičiar, bol vždy
že jeho rodinné pozadie musí byť toho typu, kde v obývačke bol na stene súdruh Husák a na povale schovaný na horšie časy pán Tiso. Čiže on si možno ani neuvedomil, že akou pesničkou sa oháňa, alebo mu to neprišlo cez čiaru. A že je to v istom zmysle výzva na priame fyzické násilie, tak to ťažko aj spochybniť. Ale celú túto tému by som asi uzavrel tým, že no, keď sa chcete na tom Slovensku navzájom zabíjať na uliciach, akože nech sa páči, nechávajte tomu voľný priebeh. Ale čaro tohto stavu je, že nikto nevie, že kto bude ten ďalší, kto to nakúpi. A nikdy to nemusí byť práve ten, koho si predstavujete vy. Stále to môžete byť aj vy sami. Dobre, tu ti dám asi napokon za pravdu. Čo tu mám ešte napísané? Mám tu napísané, že demokrati pomáhajú a potom takú poznámku, že konsolidácia, kde je... To je také širšie tematicky, lebo po voľbách hneď Robert Fico sa stretol verejne s Ladislavom Kamenickým. Myslím si, že pokračoval vo svojich návštevných či kontrolných dňoch v rezortoch, v tomto prípade na ministerstve financií, a ohlásili konsolidačný balíček. Super je v ňom, že oni ohlásili, že bude mať, ja neviem, 1,5 miliardy, čo inak dvojnásobok toho, čo akože Robert Fico sľuboval pred voľbami, lebo on sľuboval občanom, že šetriť sa nebude, respektíve tempom maximálne 0,5% HDP ročne. Tak to teraz zdvojnásobili, no akurát oznámili konsolidačné opatrenia tak v desiatkach, možno na úrovni 100 miliónov eur, čo je naozaj veľmi máličko, až je to zanedbateľné. Začal tam potom Robert Fico rozprávať o prepúšťaní v ústrednej štátnej správe, dokonca použil číslo 30%, čo už všelikto začal všelijako rozvíjať. Podľa mňa je to proste jeho tradičný balónik, neurobí nikdy nič. Ja si pamätám, ako chcel prepúšťať 20% na ministerstva ešte v prvej vláde a tak ďalej. Dá sa to nejak interpretovať aj, že veď z toho by ti vyšlo akurát dobrá zámienka na prepustenie takých nepohodlných všelijakých analytických útvarov, no a proste ľudí, ktorí ti tam robia problémy, ale vravím, podľa mňa neurobia nič. No a do toho prišla tretia informácia, že Európska komisia je naozaj veľmi nespokojná so spôsobom, akým vláda Roberta Fica, a to treba povedať, že naozaj na prvom mieste je u nich obava o dohľad nad fondmi alebo zdrojmi Európskej únie. Im až tak príliš nezáleží na tom, ako na Slovensku bude nastavený justičný a neviem aký systém. Samozrejme, máme nejaké kodanské napríklad kritéria, čo sa týka vlády, práva, demokratických pravidel a tak, ale v tomto prípade im v prvom rade ležia na mysli finančné záujmy Európskej únie. No a vyzerá to, ako keby mal Robert Fico naozajstný problém, keď si toto všetko dám dohromady. Už sme sa tu o tom rozprávali, že oni peniaze sú vlastne jediná vec, ktorú nijako nevieš pretlačiť, keď si republika, ako je tá slovenská. To znamená, nemáš svoju banku, tvoje hospodárstvo je závislé od Nemecka a od Európskej únie, čo sa týka dotácií. Máš výdavky, ktoré výrazne prevyšujú tvoju schopnosť získavať zdroje, to znamená, že žiješ vysoko nad pomery a potrebuješ medzinárodné finančné trhy, aby túto tvoju existenciu vlastne každým mesiacom nejako potvrdzovali a predlžovali. Čiže z tohto mne vyplýva, a potom ja ešte ďalšia vec, hneď po voľbách Fico rozprával, že teraz nás Západ a Európska únia bude trestať za to, že sme si drzo nezvolili Korčoka alebo Petra Pellegriniho, čo úplne vyzeralo, môže to byť zľahka a konšpiračné, ale vravím, trochu to vyzerá, ako keby nás pripravoval na to, že nám Európska únia zastaví fondy, alebo nám tým aspoň veľmi dôrazne pohrozí, takže už ako keby si chystal alibi, že aha, to je dôvod skutočný, je ten, že nechcú rešpektovať vôľu občanov Slovenskej republiky. Pre mňa je to už trochu aj núda, lebo toto som všetko už tisíckrát videl v Maďarsku. Čítam to úplne rovnako. On všetkému zlému bude na vine Brusel. Za všetko dobre bude ľud slovenský vďačiť jemu. On v tejto fáze svojho vládnutia ešte naozaj nevyhnutne potrebuje európske zdroje. Nemôže si ešte dovoliť naozaj nejaký ekonomický kolaps
v tomto štádiu ešte nemá veci tak pevne v rukách, ktoré by sa mu mohli veľmi rýchle vyšmiknúť z rúk, keby to ľudia veľmi tvrdo docítili dopady na svojich vlastných žalúdkoch, to by ešte bol veľký problém. Ja si myslím, že preto bol taký chrumkavý ukrajinskému premiérovi Šmihaľovi, lebo toto je... To je žeton, s ktorým hrá v Bruseli aj Viktor Orbán a s týmto bude hrať aj Robert Fico. A bude veľmi naozaj ostentatívne podporovať Ukrajinu prakticky úplne vo všetkom, čo nemôže priamo poškodiť vojenské úsilie Ruskej federácie. Tu som o niečo opatrnejší. To, nehovorím, že to tak nemôže byť. Pokojne môže. Len ja som vyčítal to... Včera to bolo, alebo predvčerom, spoločné zasadnutie slovenskej a ukrajinskej vlády, kde áno, Robert Fico na jeho pomery bol veľmi priateľský a ústretový. Ale v podstate technicky vzaté som tam nenašiel nič, čo by nepovedal alebo nepodpísal. Predtým slovenská pozícia oficiálna vždy bola, že trváme na územnej integrite Ukrajinskej republiky, že ukrajinská ofenzíva bola nelegálna, samozrejme nevyprovokovaná a tak ďalej, a že podporujeme európsku perspektívu Ukrajiny. Toto aj Robert Fico zopakoval vždy. On na medzinárodnej pôde zvyčajne nemá dôvod číriť tie vody, a keď, tak pretože mu ide o nejaký volebný výsledok. Teraz sa zdá, že si povedal, že teraz sa nebude, alebo nemá dôvod tie vody čeriť, a ak, tak on to predsa môže vždy urobiť na domácej slovenskej pôde, veď on sa prihovára slovenskému publiku, ani európskemu, ani ukrajinskému, ani inému. Čiže môže to byť tak, ako hovoríš, ale nemusí to tak nevyhnutne byť. On na tej medzinárodnej pôde, ak nejde o niečo špecifické, tak udržiava to rádiové ticho. Preto bolo napríklad také výnimočné, keď sa len tým spôsobom opustil na tom vyšegrádskom stretnutí v Prahe, keď tam v podstate priamo na tlačovke svojim partnerom povedal, že sú vojnoví štváči. Takéto veci on zvyčajne nerobí a v podstate áno, trochu vyjednáva, ale napokon v tej Európskej únii vždy podpísal, čo vlastne, kde mu ukázali, že tu je to vybodkované miesto. O nejaké, tuším, 3 mesiace zhruba máme eurovoľby. Začiatkom júna, 2 mesiace? 2. Necelé 2. On si potrebuje aj tam urobiť pozíciu a treba povedať, že... Užitoční idioti Igora Matoviča sa nádherne zvrhli na neužitočných idiotov demokracie pod názvom demokrati, ktorí v podstate pomohli Robertovi Ficovi nastaviť tému, tému európskych volieb, čo on sám by v tejto forme podľa mňa ešte stále mal problém, že či sa môže otvorene pýtať svojich občanov, že či je Ukrajina nepriateľ a či bez Ruska neprežijeme a či je EÚ a NATO náš nepriateľ, tak to za neho urobili géniovia zo strany demokrati svojou billboardovou kampaňou, o ktorej si myslia, že je veľmi virálna, cool a provokatívna, skvelá. Opomeňme nejaké jej etické parametre, že čo si o tom napríklad musia myslieť ukrajinskí utečenci, ktorí žijú na Slovensku, a že nakoľko je to voči ním citlivé, lebo my vieme, že Jaroslav Naď nerobil kariéru ani vďaka svojej citlivej povahe, ani vďaka svojej empatii a v podstate ani vďaka svojmu závratnému intelektu. On jednoducho sa mu darilo byť v dobrých okamihoch, na dobrých miestach a bol ochotný vykonať všetko, čo bolo treba v zlomových okamihoch svojej kariéry. Ale toto je tak čarovne stupidné, ako sa im podarilo priniesť do verejného diskurzu tému, ktorá ešte vyzerala, že ešte pár týždňov alebo mesiacov vydrží ako neprelomiteľné tabu. Že je to niečo úplne fascinujúce pre mňa. Lebo ja rozumiem, že niekto, kto 3 roky robil štafáž Igorovi Matovičovi, že no nebude to najostrejšia ceruzka v politickom peračníku. Ale toto skutočne prekonalo všetky moje očakávania.
A to ja mám teda v smere stupidity vysoké očakávania konkrétne od tejto politickej strany. Mňa to vlastne skôr pobúril, no pobúril. Veľmi zvláštne to na mňa pôsobilo v kontexte prezidentských volieb, veď oni to vylepili niekedy pred prvým kolom alebo medzi prvým, druhým, no bolo to vlastne prítomné a bolo to súčasťou prezidentskej kampane, kde presne tieto témy môžu zarezonovať a zapôsobiť len spôsobom, ktorý vyhovoval strane inej ako demokrati, to znamená, že, alebo respektíve, že to jednoducho nebolo na prospech toho spektra, ktorého reprezentantom bol Ivan Korčok. A keď hovorí, že akým spôsobom je to citlivé alebo necitlivé, tu ja musím povedať, že som v konflikte záujmov, hoci teda nie som ukrajinský utečenec, ale nejako personálne s tou krajinou prepojený som. A ja keď som to videl, ten billboard, že Ukrajina je nepriateľ, a to hovorím čisto teraz ľudský, ani nie ako komentátor, ale vyloženie ja ako občan, mne to bolo normálne, že fyzicky zle. Mne sa zdvihol žalúdok, že toto niekto, a nevedel som vtedy z akých dôvodov, ale že toto je proste nechutné, to sa nerobí, a sú možno kontroverznejšie kampane, treba z firmy Benetton a podobne, čo viem nejak poprižmurovať oči, ale ešte zvlášť potom, keď som sa dozvedel, že kto, to podľa mňa, to ani nie je vec nejak, že politického marketingu, prezieravosti, umu alebo tak, ale to je proste úplne, že bazálna vec vkusu. Proste to ti nemôže, to keď zbadáš, ja by som chcel vidieť toho človeka, ktorý akože pokýval hlavou, že áno, toto je super, toto tam dáme, vieš. Lebo ešte napríklad len také heslo, že bez Ruska neprežijeme a tak, to si viem v nejakej miere predstaviť, že to je ako provokatívne, lebo toto v ľuďoch vlastne trochu žije niečo také. Ty si to spomenul, že je tu u mnohých ľudí nejaký taký sentiment, že to je nejaká prírodná, živočíšna sila, ktorá sa proste nedá pretlačiť a my, ak s nimi máme byť nie priamo spojenci, tak aspoň nemôžeme byť nepriatelia s Ruskom. Že toto ako keby hralo na nejakú takú emóciu. Ale toto, že Ukrajina je nepriateľ, to má akože, že čomu pomôcť, alebo vieš, že ja tam nevidím ani spoločenský nejaký úžitok. Vravím, bolo mi z toho akurát fyzicky zle. Super bola tlačovka, ktorú mali k tomu cez týždeň, pretože asi pochopili, že musia, lebo sa to na nich zosypalo zo všetkých strán, tá kritika. Takže nám tam Jaroslav Naď so šikovnosťou a citlivosťou sebe vlastnými vlastne všetkým vynadal, že sú debilní, precitlivení a chcú sa so Smerom a kolektívom byť v rukavičkách, zatiaľ čo oni sú proste silní politickí hráči a vedia, že na tom treba ísť tvrdo do toho politického ringu, takže oni takto nemilosrdne, na rozdiel od nás, proste mekých, navoňaných padaviek, oni sa idú s tým Ficom pobiť nekompromisne. No, tak ďakujeme za informáciu. To je ten typický prípad. Ja sa obávam, že to nie je len Jaroslav Naď, aj keď on je teda aspoň, naozaj on má aspoň ten svoj nádherný repelentný účinok, že aspoň politicky je neškodný, ako strana pod jeho vedením nemôže uhrať volebný výsledok väčší, ako je zhruba úroveň štatistickej chyby. A vďaka ti za to, milý vesmír. Ale ono, tohto typu ľudí je pomerne veľa, ktorí sa síce veľmi agresívne hlásia k západu a k liberálnej demokracii a akože k hodnotám západu, ale v skutočnosti oni vlastne netušia, že čo to je. Nie je to ich hodnotový svet. To sú normálne presne takí istí hulváti ako tá druhá strana barikády, len si našli uplatnenie v inej politickej strane a teraz sa už držia jej agendy. A potom je aj množstvo ľudí, ktorí chápu, že sa im bude lepšie žiť, keď budú mať otvorené šengenské hranice a keď budú platiť eurom a pokiaľ budú schopní zarábať peniaze od zahraničných investorov. Ale to neznamená, že sú stotožnení akýmkoľvek spôsobom so skutočnými hodnotami západnej spoločnosti. A to si myslím, že strana demokratie je v tomto úplne, že ikonická. Oni síce hrozne chcú patriť na západ, ale mentálne, kultúrne s ním nemajú nič spoločné ako ľudské bytosti.
tu sa nemusíme dokonca ani nazdávať, pretože máme skúsenosť a videli sme, akým spôsobom sa správali, keď boli pri moci, v akej miere sa stotožňovali s názorom, že vládna moc je tu na obmedzený čas, má obmedzený mandát a musí zniesť prísnu kontrolu a kritiku z každej strany, či už od občanov alebo médií a podobne. No, tak videli sme, akým spôsobom narábali s tým mandátom, do akej miery si uvedomovali, že nemôžu všetko, že štátne inštitúcie sú tu napríklad na to, aby ich kontrolovali, no a tak ďalej. Alebo na čo je opozícia a akým spôsobom sa k nej správať nemôžeš. No myslím si, že sme v zásade úplne na konci. Musím zase smutne tlmočiť, že ani dneska to nevyšlo na to, aby sme rozobrali mocensko-politické pohyby v opozičnej strane SAS, ktorá má nového nielen predsedu, ale na papieri aj čestného predsedu. Predseda SAS je nový medveď. Že na ňo nevychádza čas, aby sme to... Vyzerá to tak, no. Čiže tohto nového medveďa si môžeme odložiť zase na budúce, alebo na nejaké ďalšie 10 ročia uvidíme, kedy na to čas vyjde. Podľa mňa niekedy áno, on zase, pán Gröhling, niekedy niečo urobí a bude to zaujímavé a potom budeme môcť pojednať. Čiže zostal nám priest... Hádam chudák nedopadne ako ten medveď, myslím ako fyzicky. To azda nie. Veď občanov predsa len ešte na Slovensku chránime o niečo lepšie ako medvede, dúfam. No, teda ja dúfam, ja viem, že ty to máš vlastne skôr naopak. No a čo sa týka dobrých správ, ktoré majú prúdiť len z futbalu, tak to bolo tento týždeň vyložené doslova slabšie. Neviem, či si pamätáš, hral Liverpool v lige s Manchesterom. A pokiaľ som dobre informovaný, tak to dopadlo najlepšie, ako mohlo, diplomatickým riešením, keď nikto neodchádzal z ihriska s pocitom, že je porazený. Vieš, že podľa mňa Liverpool odchádzal, pretože pre nich vlastne teraz každá nie výhra je trochu prehra, keďže bojujú o ten titul a je to tam extrémne tesné. Čiže podľa mňa hráči United boli oveľa spokojnejší po tej remíze 2-2 ako hráči Liverpoolu. No a... Radšej ani nebudem širšie rozoberať, čo tí Liverpoolčania včera predviedli na Anfielde v Európskej lige. Tí, čo chcú vedieť, tak tí vedia. Čiže, ak nemáš nejakú ďalšiu... Ja chcem vedieť. Aj ty chceš vedieť? Tak hrali s Atalantou Bergamo a na Atalantu bol taký prívetivý kurz, že asi okolo 7 alebo 8. Proste Liverpool bol naozaj veľký favorit, ešte teda zvlášť tým, že hrali doma. No, tak prehrali 0-3. Čo je... Ups, to je radosť iná, no. Ale akorát vravím, vytvára to priestor na obrat. Odrážanie sa od dna? Alebo tak to môžeš nazvať. Nebude to až také zlé. Žiadna kaša sa nie je taká horúca, ako sa navarí. Ja viem, ja som to všetko mnohokrát počul. No, zostáva mi len dúfať, že tento raz bude ten scenár optimistickejší, ako ich zvyčajne kreslíš ty. Už, milé diváctvo a poslucháctvo, je mi ľúto, že sa s vami lúčime s tým, že dobré správy tento týždeň neboli ani vo futbale, ale dajte nám šancu opäť o týždeň. Na budúci piatok budeme s Petrom miešať našu temnú kávu opäť. Budem sa na vás tešiť. Dovidenia a do počutia. Ja rovnako. Dovidenia. Budem dovtedy ako na ihlách.